No veď Fifi dá, to bude ústne, stručné, žiadna muzika. To bude Prvý. Ticho, chlapci, však nemilte ho. Jeb na to, kurva. Po nejakom čase stojím tu zase a prišiel som a možno ma aj zlomíš pas tvojim riebnutým rímom. Môžeš zajebať aj Hviezdoslava, ja som priebaný rap z mesta hlavného Bratislava. Tomu verí, že ja nedávam žiadne pičoviny. Ja dávam také veci, ktoré si ešte nepočul a píšu o tom aj zatrajšie noviny. Mám piči tvoje pičoviny, aj svoje jebnuté rodiny, aj nejaké boty. Môžeš mi akurát vyklečiť ty kokoty. Práve preto ja som prišiel sem. Ja zajebem, tak jak si nespočul. A ja zajebem tak, že môžeš si skopať hrob, ty snop a jebnuté veci môžem akurát tak odložiť a ísť do piče. Ja dávam tie svoje trápne veci, jak horkýže slíže, keď som ich dával, keď som ich ešte počúval. Počúval si ich možno aj ty a môžeš byť aj jebnutý. Môžeš dávať veci do mojej rodiny, do mojej alebo iné veci. Môžeš dávať tu aj 2,5 hodiny, ale nedáš tak dobre, jak dávam ja teraz ja. Práve preto ja som zajebal. Dobre. Ale to vyšlo.